Krásne povianočné ráno vám želám, priatelia naši. Košela ešte stále je na znak Vianoc. Bohužiaľ nemám dobrú správu, zostali sme tu traja. Vlastne piati, ak nerátam dvoch psov. Martuška hneď ráno skoro ma zobudila a ňufá, že musí odísť, lebo sa necítila dobre. Cítila sa choro, bolelo ju hrdlo a trubica, takže išla s tým na pohotovosť a poď. Nechcela byť vlastne túto pri malej, keď sa cíti choro. Takže teda odišla a zostali sme tu piati. Tak je to trošku také pokazené, ale zatiaľ si ideme dať teda raňajky. Údené mesko, šalatík dobrý chrén. Pozrieme si k tomu nejakú rozprávku dobrú. Raňajkujete? Najlepšie raňajky roka. Tatko, najlepšie raňajky roka pre dobrodencov a patovarka. Tatko, vy sa už slinky zbiehajú. Vtáčik na zemi je mŕtvý. Vrábček. A je pod ním trošku krví. Čo sa mu môže stať? Neviem. Mali by sme ho dať aspoň na kraj. A čakaj, ja nechcem do neho kopať. No nekopať s niečím. Ale s čím? Ježiš, to ma mrzí. Dúfam, že to není náš vrábček. Čo? To hádam nie. Čo teraz? Sme takí rozcitlivení, lebo práve sme dopozerali ženu cestovateľa v čase. Čiže je náš osudový film. Mali sme sme to už niekedy hovorili, nepamätám. Určite sme to hovorili, ale je to dávno a nikto si to asi nepamätá. Mali sme ho pozerať na našom prvom rande, ale ja som neprišiel. Na ktoré neprišiel? S touto palicou by sme ho mohli. Není aspoň uprostie a tiešky si dať. Keby ho niečo udrelo do hlavy. No, no. Chudák, ježišmária. No tie pravičky hodaj. Prepáč, kamarát. Tam nie je pravička. Nevyzeralo to, že by ho auto prešlo, lebo mal, mal dieru v hlave. Kloblo do hlavy. No. Možno, že nejaký iný vták hodil go. No, lebo tu vrány chodia. Hrozné, chudáčik. Takže tak, no, tak som taký doplačumý z toho filmu. Lebo to hneď sa do toho tak všieš, že si to na seba pretransformuješ. Že? To by mi bolo ľúto, keby som musel od vás odísť. Aj nám by to bolo ľúto. My sa rozhodli, že ideme na vianočnú prechádzku my trošku. My sme boli ešte raz Bibkou samé. A dneska ideme spolu na prechádzku. Veď. Kedy? Však keď si odchádzal. Kým som ja bol za mamou? Však si videl, že sme sa... Ja to len na záhrade, nie? Nie. Fakt? Tu sme sa boli prejsť. Úplne je teplo na Vianoce, nebo si nevyzerá, že sú Vianoce. No a potom zase v polke januára to dojde. Dojde to, no, do konca marca. Mrázi, mrázi udru. Toto je presne tá ulica, odkiaľ sa v noci ozývali tie čudné detské smiechy. Učite? Učite. No, Anči, ty si nebol za babu. Čo som bol? Baba. No baba bojazlivá. Nebol som baba bojazlivá. No. Práve sa tu dohadujeme, že v januári si ideme bukovať letnú dovolenku. Lebo keď to neurobíme v januári, tak zase sa v lete nikam nedostaneme. Vždycky si to nechávame nakoniec a nakoniec nikam neideme. No. A rozmýšľame teda nad tými dvoma? Grécko, Španielsko. Grécko, Španielsko? Alebo? Asi tak. Alebo Maledivy. No. Telinka. Gu-a-hu. Gu-a-hu. Už to nejde. Ide gu-a-hu. Gu-a-hu. Jaj. Steli. Gu-a-hu. Oh.
raz, ešte raz. Už nechaj. Gú a hú. Bože. Už ne. Gú a hú. Gú a hú. Gú a hú. Joj, ty si úžasná. Joj. Čo sa to tu deje? Tatko prebaloval. Tatko prebaloval. Gú a hú. Áno, zahybteky sú asi dobré. Mamička by to mohla skontrolovať. Kontrolujem. A ja verím, že to je dobre. Asi áno. Ahojte. Ahoj. Čo robíte? Nosíme sa trošku. Idete posielať babičke fotku? Ideme posielať babičke Martuške fotku, nech sa trošku poteší, keď je doma chora. Oh, wow. Oh, wow. My musíme teraz večeriať na preskačku, aby ste vedeli. Večeriať? Obedovať? Papať. Večerať na preskačku. Tak teraz ja papám kapustu a druhé, teraz má Dubí pipišku na rukách a predtým som chodil ja po schodoch. A spieval. A spieval som Ríša Müllera po schodoch. Po schodoch. Poznávam po schodia. Po schodoch. Ta-ta-da. Čo sme to za ľudia? Niečo si ešte chcela povedať, ja som ťa prerušil. Že mamičku, ináč by ste to ľudia zle niektorí zase pochopili, lebo my si nehovoríme s ňufom, že mamička, tatínko akože medzi sebou, ale akože s telínke hovoríme, že tatínko, mamička. Áno, že mamička pôjde. Mamičku napadlo, ako, že jej mamičku. Ale keď sa oslovujeme, tak nikdy nepovieme, že mamička pocem, alebo táto posral si to. No to poviem, ale keď to ako hovorím jej. Ale ako mne. Hej, to nie. Povie, že Dubo. Hej. Alebo, vieš čo, Ňuro, ty si taký odporný. Ježiš, to bolo také sľaďavé. Ja neskúpam. Viete, čo je úžasné, prepáč? No. Že Steli sa úplne zmenila. Ona už neuveriteľne začína objavovať. Už to vnímame. Už to není ten malý novorodenček. Ešte 3 dní ani. Áno, ale už veľmi pokročila. Ja to vidím. Ona je pokročilec od začiatku, že? Zaťa zase prerušil, prepáč. Ja som len chcela, pardon, že vám to teraz žuvačkujem, ale jedla som rybu a nechcem jej smrdieť, tak som si dala žuvačku. Chcela som vám povedať, že ma napadlo, že preto možno tak často teraz grcká a ona ako keby, že hneď sa naje a hneď vygrcká ani nie... Ako nie vždy, niekedy vygrcká čisté mlieko, ale častokrát sa stane, že vygrcká už také akože zhrudkovatele a je to v podstate hneď po jedení. Tak mňa napadlo, že to nemôže byť tým, že možno málo pijem a že je to mlieko moc husté pre ňu. Podľa mňa tým to pádom, môže mať súvisť nejaký. Tým pádom, že sa rýchlo zaplní, a, lebo ona aj málo teraz celkom vypije, hneď to vygrcká. A prečo nepiješ, Ňufo? Ale pijem, ale akože... Stále je to málo, že možno tak je toho mlieka veľa, že až je moc husté a musím ešte viacej piť. Je to možné. Tak budeme piť pre istotu veľa. Hej. No a ja si idem dať teraz toto file, ináč taký som plný z tej kapusty, že vôbec neviem, či to jedno zjem, nie to ešte druhé. Ňufa to vôbec nezaujíma. Lebo my ideme pozrieť babičku Martuške fotku. 25.12. sa pozerá večer partička, lebo v telke nič nejde. Je to normálne? Za mojich detských čias išlo každý vianočný večer nejaká rozprávka. Teraz ide nejaká popoluška americká, alebo čo. No je to hrozné. A pritom je na výber desiatky viac staníc ako kedysi. Sofi, Lola, poďme von. Cíkať. Loli. Si ukradla Sofe pelech, čo? Šup. Cíkať. Priateľ, ja mám teraz takú dilemu, lebo zajtra je útorok a už prešli 2 týždne a budú sa vynášať smeti. Ale je sviatok. A ja vôbec neviem, či sa to vynáša na dedinách aj vo sviatok, alebo sa určuje nejaký náhradný termín. Pozeral som aj internetovú stránku obce, a nič sa tam nepíše, tak pre istotu ho idem dať von, keby náhodou sa rozhodli zajtra smetiari chodiť. Fuj ty kokos, ináč. Nie že fuj, ale ten hrášok v tom šalate je veľmi zrádny, lebo fur musím malé púšťať plyny vzácne, hráškové. Teraz ma tak zase tlačí ten
zvieračík môj. My sme dneska tak sviatkovali, že sme úplne sviatkovali. Boli sme na prechádzke vianočnej cez celú dedinu, dali sme si údené, rybičku, maznali sme sa s touto princeznou, prvýkrát sa vlastne smiala na nás. Je tak? Mhm. Prvýkrát tak akože... neviem nájsť ani slova. Prvýkrát tak naozaj, že sa to aj zachytilo, aj naozaj na oboch naraz a bolo to len také letné. A teraz už tiško. Ináč, viete čo? Ja som vám ani neukázal, aký som dostal vianočný darček. Ani to nebolo vidno vo vlogu na Štedrom dni. Tak ja vám to ukážem zajtra. Teraz sa mi už nechce ísť dole. Dobrú noc, čaute. PS, ďakujeme, že sledujete.